Vítame vás pri ďalšom dieli podcastu Motoring a tentokrát sme tu s Dodom a s naším hosťom, Pálkom Galkom. Tak ťa môžem predstaviť, Môžeš. že? CEO a founder a vlastne výkonný riaditeľ Auto Olympu. To som celkom ťa tak fíha. Ja som ani nevedel, že mám toľko titulov, ale ďakujem veľmi pekne. Som ťa natitulovala. Ale teda Auto Olymp funguje ako vlastne taká platforma, kde si fanúšici motoristických tém alebo fanúšici aut, ktorí chcú vidieť a dozvedieť sa o novinkách, vedia nájsť v podstate ako keby všetky redakcie motoristické. Ty to tam tak združuješ. Auto Olymp z veľkej časti funguje ako agregátor noviniek z automobilového sveta. Združujeme novinky, združujeme aj videá, ktoré sú na YouTube, hlavne video recenzie a okrem toho máme aj vlastný obsah. Aj vlastný obsah máte. A vlastne my sa ideme dnes baviť o vlastnom obsahu. Presne tak. O čom sa dnes ideme baviť, Dodo? O autách, nie? Či? O autách, ale nie len tak o autách, lebo my sa ideme baviť o aute ako o dopravnom prostriedku, ktorý nás hlavne v tomto letnom období dokáže zaviesť na dovolenku. Do Chorvátska. Do Chorvátska. Do obľúbenej slovenskej destinácie Chorvátsko. A ty si to vlastne zažil na vlastnej koži. Išiel si dokonca na elektromobile. A to je to, čo nás zaujalo, pretože myslím si, že viacerí sa tomu tak štítia. Na jednu stranu je veľmi obľúbené chodiť na dovolenku na aute, hlavne do Chorvátska, ale na druhú stranu tí ľudia si nevedia ako keby z toho hľadiska komfortu predstaviť, že elektromobil. Ja by som ťa trošku opravil, myslím si, že ľudia už jazdia aj na elektrických autách do toho Chorvátska. Je to z môjho pohľadu stále také dobrodružstvo. Myslím si, že Pali mi to potvrdí. Chodia na tých elektrických autách, veľmi si to chvália, pravdu nepovedia, takže je tu teraz na Palovi, aby nám vyvrátil všetky tieto mýty, že cesta elektrickým autom na dovolenku je síce fajn, lebo ideš tichu, je to fantastické, deti môžu spať, akurát potom prídeš na nejakú nabíjalku a povieš, že no tak detičky, máte hodinku, choďte sa túto vyskákať a my tu budeme čakať, kým sa nám auto nabije. Ale čo To som negatívny? teraz tak, ako že som to povedal veľmi obrazne. Ono to už tak nie je celkom. Aj keď myslím si, že je iné ísť na dovolenku do Chorvátska, ja neviem, v apríli alebo v máji, a je iné ísť v júli alebo v auguste, lebo je tá premávka o dosť hustejšia a aj na tých nabíjačkách je to asi náročnejšie. To Pali potvrdí. Ja by som to možno... Samozrejme, že nádherne si to pridramatizoval celé, to bolo super. Obaja vieme, že dlhé cesty autom, alebo teda dlhé cesty elektromobilom už nie sú dobrodružstvo vôbec, pretože sa to dá krásne celé naplánovať. Ja by som tie dlhé cesty elektromobilom možno, že rozdelil na také dve roviny. Jedna je konkrétne to Chorvátsko, pretože to je trošku špecifické, a druhé je zvyšok Európy. Ako napríklad aj Slovensko, áno. Alebo cesta do Slovinska k moru, ktoré je zhodou okolností naše najbližšie more z Bratislavy. Rozdiel je v tom, že rozdiel je v tej nabíjacej infraštruktúre, ktorá je. Keď pôjdete do Slovinska, tak cez Rakúsko a Slovinsko sú perfektné, rýchle, výkonné nabíjačky, kde môžete zvoliť úplne inú stratégiu, ako keď pôjdete do Chorvátska. Máš pravdu, je to asi tak. Len jednu vec som sa chcel spýtať, Pálko. Keď ideš so svojím autom, ktoré máš so spaľovacím motorom, tiež si plánuješ cestu, kde budeš stáť? Vtedy mi plánuje žalúdok cestu, čiže to je zase iné plánovanie, kdežto tuto, aj keď žalúdok plánuje cestu, aj ešte auto ti to plánuje. Ale ty si taký hrozne zlý na tie elektromobily. Vieš čo, nie som zlý, ja sa musím vyhraniť v tomto smere, lebo ja mám rád v princípe elektrické auta, ale malé do mesta, kde mi to dáva zmysel. Ale ísť na dovolenku, keď máš dve malé deti, ktoré sú v sedačke, tak sa snažíš čo najskôr dostať na tú dovolenku do tej destinácie, kde máš proste cieľ, aby tie decká mali komfort. Proste v tom aute, plánuješ tú cestu na noc, máš to vypočítané plus minus, vymýšľam teraz 8 hodín, 9 hodín, vieš, že tie decká budú spať, zastavíš sa, alebo im dáš nájsť, ale nie si proste obmedzovaná tým, že počkaj, ale teraz v tom Gospici alebo v tom Varaždine, tam je Ionity, no možno bude voľná, tak možno tam strávim len pol hodinu alebo 3/4. Lebo keď ideš s autom so spaľovacím motorom, jednoducho prídeš, natankuješ, dáš si kávu a pokračuješ ďalej. Ale my sme ešte možno mohli na úvod upresniť. Ty si bol na Škode Enyaq Coupé, mám tu, že Sportline, áno. 210 kW, zadný pohon. 545 Nm. Tak, krútiaci moment.
Tak poďme možno úplne na začiatok tej cesty, alebo na taký ten všeobecnejší feeling. Ty si to krásne premostila, aby som nefrflal z elektrických aut. Už nejaký ten piatok s tebou robím, takže poďme sa teraz my dvaja rozprávať. Povedz mi, aký to bol pocit, keď si sa teda rozhodol, že na tomto aute pôjdeš na tú dovolenku. Ja asi môžem prezradiť, predpokladám, že si šiel s partnerkou. Nie, sám som išiel. Išiel si sám dokonca. Partnerka je naša digitálna motoristická influencerka. Dobre, tak to je na iný podcast, vzťahy z AI. Takže išiel si sám, tak aký to bol teda pocit v tom elektroaute sám, kde teda naozaj si asi neužiješ úplne možno radosť z toho spaľovacieho motora, ako by teda Dodo si asi radšej užíval? Vieš čo, radosť, áno, aj radosť, to je jasné, ale v konečnom dôsledku ani nie, že radosť. Je jasné, keď ideš do Chorvátska s elektrickým autom, lebo to chceš vyskúšať, lebo chceš vedieť, koľko to bude stáť, chceš vedieť, aká je tá sieť tých nabíjacích staníc, tak je to jasné, že ideš tam proste s týmto cieľom. A nie je pre teba dôležité to, aby si čím skôr došla do Splitu si išiel, Pali, že? Do Splitu. Vieš, že kedy prídeš do toho Splitu, ale chceš naozaj zistiť a ponúknuť tým ľuďom tie informácie, že tak tu je takáto nabíjačka, tu je takáto nabíjačka, tu je toľkoto nabíjačiek a je veľká pravdepodobnosť, že keď sem v lete prídete, lebo to, čo sme sa rozprávali, že je to iné ísť tam v apríli, v máji alebo v septembri ako v júli a v auguste. Čiže Pali vlastne chcel ľuďom ponúknuť ten pohľad na to, že ty si bol kedy tam? Na prelome apríla, mája, alebo v máji, tak začiatkom mája asi. Čiže to bola ešte pohoda na tých nabíjačkách, ako dalo sa. Na tej autostrade to bolo, myslím, že celkom v pohode. Na autostrade to bolo v pohode s tým, že bolo... takto, nečakal som na mýtnych bránach, no, ale zase bolo veľa ešte prác na ceste. Čiže nemohol som ísť, že tempomat 140 a ideš. Jasné, čiže boli, opravovali tie diaľnice, takže to bolo tiež. Ale s tým sa tak nejak ráta, keď ideš v tomto období, že zrejme na tej diaľnici budú takéto nejaké obmedzenia. No ale aký to bol teda pocit v tom Enyaqu? Lebo ja sa priznám, že akože Enyaq Coupe je také moje vysnívané auto, že keď budem veľká, to si raz kúpim. Tak... Pred chvíľou si rozprávala, že Renault 5 už je Enyaq. Sedíme v podcaste, už je Enyaq. A kto vraví, že musí mať len jedno auto? Renault 5 do mesta a Enyaq Coupe presne na dovolenky do Chorvátska. Aký to bol teda pocit? Bol si spokojný s tým komfortom? Mne sa to auto veľmi páči tiež. Presne na dlhé trasy má to 77 kWh batériu, teda využiteľnú, čo je dostatok na to, aby si vedela tú cestu naplánovať a tu už sa ty rozhodneš, že či si dáš viacej krátkych prestávok alebo jednu dlhšiu na obed. A toto mi teda povedz, že ti do toho tak vbieham, lebo hovoríme tu o tom plánovaní, tuto Dodo hromží, že pri spaľovacom motore nemusíš plánovať. Ako si to ty plánoval? Lebo už je množstvo softverov, aplikácií, aj samotné autá to ponúkajú, že keď im nastavíš, nechaj ma, tu začínam, tam chcem skončiť s takýmito percentami, to auto ti vypluje, kde sa kedy zastaviť. Čo bol tvoj systém plánovania? Ja som išiel cez plánovač, ktorý je online, je to aplikácia, teraz nespomínam, ako sa to volá, a tam si zadáš presne, že aké máš auto, akú má batériu, s akou batériou vyrážaš, s koľkými percentami chceš dojsť. Oni už majú priemernú spotrebu a na základe toho ti vyráta tá aplikácia, že ako by si mala ísť, ktorou trasou a na ktorej nabíjačke sa zastaviť a koľko tam stráviť času. Prepáč, teraz ja sa zase prejavím ako stará konzerva. Treba ísť cez aplikáciu, alebo má Enyaq už proste zabudované v navigácii, že zadáš cieľ cesty a on si to dokáže vypočítať a upozorniť ťa, že bolo by dobre na tejto nabíjačke, ukáže ti, aká je tam nabíjačka, aj či je priebežne ako voľná, alebo nie. Čiastočne áno a čiastočne nie. Ukáže ti, že by si mal nabiť, aj ti odporúči nabíjačku, ale lepšie to bolo cez tú aplikáciu. Hlavne, že ty si v pohodlí domova na gauči, leškáš a pozeráš si tú aplikáciu a presne si to naplánuješ, kde potom už sa iba zladíš s tým autom. A stalo sa ti, že si napríklad prišiel na to teda odporúčané miesto nabíjania? Predpokladám, že to boli nejaké čerpačky, nejaké takéto akože automoto.
To sú myslím, že samostatné také štandy, alebo neviem, ako to mám nazvať, kde sú tieto nabíjacie boxy. Ale mohol si stanice. tam kávičku dať a takéto srandy. Samozrejme. No, že akože nebolo To tam musí byť, to middle je... of nowhere. A stalo sa ti, že to bolo obsadené? Čo toto narážal? Že nevieš ako keby Nie. odhadnúť? Keď ja som bol, tak nie. Toto závisí, prepáč, od toho, vieš, že to ročné obdobie, hej, že či máš prázdniny, či sú to letné mesiace, alebo či to je mimo tohoto. No dobre, ale keby obdobia. ideš aj možno vo viacej akože období takom viacej dovolenkovom, ty si vieš zarezervovať cez nejakú aplikáciu, cez napríklad ZSE Drive. Tak čo si zarezervuješ? Ja Že... neviem, 15 minút pred príchodom, že tuto... Nie. Áno, aj nie. Pri roamingu asi nie. OK. Možno, že ale pri domácom nabíjaní, teda z domácej siete ZSE Drive, tam by si mala vedieť cez aplikáciu zarezervovať tú nabíjačku. Mám taký pocit, že tam vidím niekedy také tlačítko, keď mám akože zase aplikáciu otvorenú, ale OK, čiže ten zahraničný roaming teda nie je tak jednoduchý, ako by sa mohlo zdať, že človek si povie, že veď mám zahraničný roaming, mám takto predplatné aplikácia, idem, alebo ako to fungovalo z toho používateľského hľadiska? Mhm. Dobre, ja by som možno ešte začal trošku zo širšia, čo sa týka toho plánovania. Tam veľmi sme ovplyvnení práve tou infraštruktúrou a sme ovplyvnení aj schopnosťou auta, ako rýchlo sa vie nabíjať. Napríklad to Slovinsko, čo som spomínal, tak vtedy som to nechal úplne na auto, pretože som chcel vyskúšať tú aplikáciu, ktorú Hyundai má. Auto naplánovalo cestu z Bratislavy do Slovinska 550, skoro 600 kilometrov. Nabíjal som dvakrát, raz 19 minút a raz 9 minút. Čo je presne to, čo si vravel. Čiže za tých 19 minút ja som si nestihol dať ani kávu a už som musel letieť vonku. Ty čo piješ? Šerbel kávy? Že ty nestihol si dať za 19 minút kávu? Toto je uundraný dnes, ako si. Nie, čo si? Hneď, alebo mu to nesedí do plánu. Takže už som musel letieť vonku, pretože by mi to pokazilo test a za tých 9 minút nestihneš ísť ani na záchod. Čiže to je, čo sa týka týchto prestávok. No a ty samozrejme máš malé deti a malým deťom nemôžeš povedať, že teraz nemôžeme ísť čúrať, pretože my ideme nabíjať o pol hodinu, hej, musíš ísť čúrať, keď treba čúrať. Takže tieto prestávky si vieš rozdeliť takto. Ďalej samozrejme, že nebudeš si tú prestávku na nabíjanie, preto to plánujeme dopredu. Nebudeš si urobiť tak, aby si sa pozeral na to, ako ti nabiehajú tie minúty, čiže vždycky to treba spojiť s niečím. To znamená prestávka na kávu, na obed, vyvenčiť psa v noci, keď ideš, lebo každý má inú stratégiu, že ako chce ísť do toho Chorvátska napríklad, tak si vyčleníš nejakú polhodinku alebo 40 minút na spánok. Čiže podľa tohto si treba plánovať. Nie je to žiadna veda, nie je to atomová fyzika, ale áno, treba s tým počítať, že budeš musieť. No ale zase, dobre vieme, však máme nacestované spolu tisíce kilometrov, že tú prestávku na ten obed tam musíš dať. Niekde sa musíš nájsť, či ideš na dízli, benzíne, elektromobile alebo hocičom. Jesť sa musí, lebo ľudia sú potom ufrflaní a hladní. No a s Dodom 1000 kilometrov ufrflaným cestovať. Vieš čo, Dodo, nie som ja taký, že keď nemám do 10 minút obed, tak som jedovitý a nervózny. Toto myslím si, že celkom zvládam. To ja som taký. To, čo Paľo hovorí, má hlavu aj petu. Akože bez debaty je to všetko, je to hrozne fajn, len neviem, idem na dovolenku, je milión vecí, ktoré treba zariadiť. Postarať sa o decka, zbaliť, proste, vieš, máš veľa tých vecí a ešte do toho musím si naplánovať, musím rozmýšľať, kde budem nabíjať. Celou cestou sleduješ proste, či tá nabíjačka bude voľná, či nebude voľná, ako proste, vieš, toto mi na tomto celom tak nejak nevyhovuje, že musím nad kopou veci ešte rozmýšľať a ešte aj nad tým, že tu nejde ani o to, že malé deti, hej, ja chodím na dovolenku so švagrovcami, ktorí sú už takí odrastení a teraz, aby som mu povedal, že švagor, vieš čo, no tak sorač, ja viem, že potrebuješ na vecko, ale vydrž ešte pol hodinu, lebo nabíjačka. No nie, tak... však ho zober na to vecko a tú pol hodinku na tej nabíjačke stráviš. A potom ešte ďalšie, no to zase mi nemyslím, že je na tom tak zle, ale
Vieš, proste toto mi na tom, ale ja si myslím, že toto je otázka času, kedy sa toto nejakým spôsobom dorieši, že tie nabíjačky budú fungovať. Ja som si napríklad pozeral tam, čo si nabíjal ten Varaždín aj Gospič a tam v tej diskusii bolo napísané, teda bola taká akože fajn, nabíjačka bola, čakali sme, neviem koľko, nedaleko bolo nákupné centrum, no tak sme išli do nákupného centra. Toto mi nereže po tej ceste, aby som proste bol odkázaný na to, že idem nabíjať, mám teraz zhruba pol hodinu až 3/4, lebo keď je tých nabíjačiek viac, v tom Gospiči je 350, málo Audi je takých, že 350 zoberie kilovatov, čiže mám tu teraz nejakú pol, 3/4 hodinu, no tak dobre, tak idem do nákupného centra. Nechcem byť proste limitovaný tým, že musím ísť do nákupného centra, lebo nabíjam. Chcem ísť do nákupného centra, lebo proste chcem. To je komfort podľa mňa každého užívateľa. Napríklad mne by to neprekážalo a ja na teba prezradím, tak by si nešiel do nákupného centra, ale väčšinou keď natáčame a čakáš, kým sa spravia ilustračné zábery, tak ty máš rybárskú stoličku, ktorú si dáš von z auta, tam setkáš, cigaretka a už sa smeješ. Ale ono to tak je, že nemusel by ísť do nákupného centra, on by si tam sadol k tej nabíjačke, setkal by tam, čítal by si. To je z termosky by si zobral kávičku. Tak no, to je, páči sa. Čiže to je podľa mňa vždy o tom, ako sa tá osoba na to naladí, ako sa nastaví, že keď už si podľa mňa niekto kupuje elektromobil s tým, že je to rodinné auto, tak proste ráta s tým, že presne tá dovolenka bude ozvláštnená o takéto zábavné zastávky a vyzerá to tak, že presne tie nabíjačky po tej ceste nie sú stred ničoho, že by muselo ísť dieťa cíkať ozdravné zábavky. Pali, poďme teraz k týmto reálnym veciam. Toto sme si povedali, že tie nabíjačky sú tak, ako sú. Je iné ísť mimo sezóny, je iné v sezóne. Ako ti to vychádzalo finančne? Dobre teda, čiže ja som sa vybral z Bratislavy do toho Splitu, išiel som cez Maďarsko. Prepáč, vstúpim ti do toho, možno by bolo dobré na úvod povedať, že bolo to cez 800 kilometrov tá cesta? Áno, bolo to cez 800 kilometrov, 808. Keď si to dáš napriamo do Google Maps, tak ti to vyjde menej, ale ja som čosi ešte zachádzal, lebo vždycky, kde si blbo odbočíš, to je proste tak. Čiže Murphyho zákon, presne. Čiže vo finále 808 išiel som našou klasickou cestou, čiže za derom odbočíš doprava a ideš smerom na Szombathely, na čo to tam je, Varaždín, Gospič a Split. V Szombathely som si dal kávu a zastal som na nabíjačke ani nie, že by bolo treba, ale skôr preto, aby som vyskúšal pre dobrý pocit, či karta funguje. Či karta funguje, presne tak. Poznáš to. Prečítal som si to. Ja, dobre. Ako nie je dôvod, aby zase Drive zahraničný roaming nefungoval, ale istota je istota. Nechceš to človek, zistiť áno. 500 kilometrov. Aplikácia ti to neukáže. Nevadí, poďme ďalej. Neviem. Asi neraňajkoval. Čo ti mám povedať? Neviem. Hej, pokračuj. Fungovala karta? Karta fungovala. Trošku sme dobili, dali sme si kávu. Ďalšia zastávka bol Varaždín. To už je za hranicami. A to bolo presne to miesto. Tam sme si dali obed. To, čo ste už spomínali. Ja som si vybral na nabíjanie Ionity, nabíjačky. Bolo to kvôli tomu, čo už som vravel, že tá nabíjacia sieť v Chorvátsku, že by som to, koho sme ešte neurazili dneska, no proste je zastaralá. Dobrý termín, dobre. Čiže ešte má dosť nejakého rozvoja pred sebou. Oni využili nejaké financovanie zrejme z Európskej únie alebo niečo, vtedy rýchlo nabúchali tie nabíjačky. Akurát, že predstav si, však vy obaja viete, hýbete sa v tom zase Drive na Slovensku, na diaľniciach buduje nabíjačky s rýchlosťou koľko? 350-400 kW. Tam sú 50-ky na tých pumpách. Hej, tá 50-ka, ona ťa zachráni, ale určite ti cestu neurýchli. A treba si, alebo teda ja som zvolil stratégiu tých rýchlejších nabíjačiek. Tieto Ionity sú Varaždín, sú Gospič. Gospič je to? Hej, Gospič. Goričan je tento. Čiže Varaždín, Gospič, treba zísť pár kilometrov z diaľnice, s tým treba počítať. Čiže nejdeš tankovať, nejdeš nabíjať priamo na tej pumpe, ale treba trošku zbehnúť. Na Varaždine sme si dali obed, čiže nebolo to tak, že by som ja musel ísť na nákupy alebo musel sledovať percentá, ako sa to nabíja. V kľude sme sa najedli. Keď sme dojedli, tak som to odpojil, išli sme ďalej. A trvalo to, neviem koľko, 40 minút, 50, kým sme sa najedli. V Gospiči
sme nabíjali znovu, tiež na Ionity. Prepáč, Pali, vstúpim ti do toho v tom Gospiči. Pamätáš si, že koľko si mal, koľko ti zostalo v tej baterke, že po akom čase si povedal, že idem nabíjať? To bolo dopredu naplánované, že budem nabíjať tam. Aha, jasné. A došiel som tam možno s 15-20%. Čiže už by som išiel nabíjať. Tak či tak, hej. Myslím si, že niekto rozmýšľal, keď robil tieto aplikácie, nabíjacie miesta, no, tak, že akurát, aby to tak sedelo zhruba po tých 250 plus, aby to išlo. Jasné. Tam je celkom zaujímavá jedna vec, alebo jeden moment, že treba počítať s tým, že cena elektriky na tej 50 kW nabíjačke je, neviem, 20 centov za kilowatt, kdežto keď ideš na to Ionity, tam je skoro 80 centov. Čiže to je dosť veľký rozdiel. Ja by som povedal, že toto je iba keď počítaš domáce lokálne nabíjanie. Čiže keby si mal lokálnu kartu, tak potom by to platilo. Čo sa týka zahraničného roamingu z SE Drive, tam 50 sa už berie ako vysokorýchlostná a tým pádom máš rovnakú cenu. Ako na tom Ionity, hej? Fíha, to je ale dosť teda také... Lebo keď chceš ušetriť, máš elektromobil a povieš si, že chcem ušetriť a chcem ísť za lacno, tak chodíš na tie 50-ky, ktoré sú u nás relatívne za normálnu cenu elektriky, kdežto to Ionity u nás je teda tako o niečo drahšie. Neviem povedať, že či je to až taký veľký rozdiel aj na Slovensku, keď nabíjaš tou kartou. Ja mám za to, že ty v rámci toho paušálu, ktorý máš od ZSE Drive, máš už všetky tieto nabíjačky v tom. Čiže to, nie je to nad rámec. Ty máš predplatený nejaký paušál, kilowatt-hodín, a v rámci tých kilowatt-hodín ti to odratáva. Je to v podstate jedno, či si na 50 alebo Ionity. To je môj názor, ale môžem sa myliť. Nie, ja priznám sa, že tiež som toto... Ja chodím nabíjať, keď mám elektrické auto, chodím nabíjať na 200, nie je to Ionity, lebo v Bratislave je veľa 200-viek. Ionity sú tiež, ale nechodím na ne. Neviem, nejak principiálne som si zvykol na tie 200, pretože tie autá nezvládajú, okrem Mercedesu a BMW, nemajú proste možnosť nabíjacieho výkonu cez 200 kW. Ani ani táto Škodovka nemá, maximálny nabíjací výkon je 165 kW, čiže ísť na nejakú 300 je svojím spôsobom hlúposť, hej. Vo Varaždine je 200 kW Ionity, v Gospiči je 350. V princípe to nevyužiješ. Podľa toho, že aké máš auto, a každopádne je to, áno, keby bola 200 a nebola to Ionity, tak by som išiel tam. Jasné. Lenže ja som musel vychádzať z tej siete, ktorá je napríklad na ceste naspäť, som využil inú ako Varaždin, pretože bola na pumpe, bola to 300, tá aplikácia zase Drive ti ukáže veľmi pekne, že koľko majú nabíjací výkon tie nabíjačky, ktoré sú tam a ukáže ti, že či je v rámci roamingu alebo nie. To je super. To je v rámci tej aplikácie. To je v rámci tej aplikácie. Čiže z používateľského hľadiska si nemal absolútne žiaden problém takto s týmto zorientovaním sa cez aplikáciu, cez kartu, roaming, že... Vôbec. Čo by si robil, keby tá karta nefunguje? Toto bola ďalšia vec. Zamkol auto, išiel domov autobusom. Dobre. Toto bola ďalšia vec, prečo som vyberal tie Ionity. Pretože keby z hociakého dôvodu nefunguje tá karta, zlomí sa, poškodí, stratí, ukradne, neviem čo, vždycky môžeš na tom Ionity platiť kreditkou. OK. Ale stále to funguje tak, že oni si vezmú, myslím, nejakých, 80 eur ako nie zápožičné, ale oni to tak vyalokujú tú sumu, aj keď nabiješ napríklad za 20 a potom ti to vrátia. Stále to takto funguje, že... To ti neviem povedať, pretože mne tá karta fungovala. OK. Každopádne už sa mi stalo, že, ale to bolo pár rokov dozadu, že som mal nejaký problém s kartou a vtedy som to spravil tak, že to bolo na Elon, alebo ako sa volajú tie pumpy, tá sieť pump, ktorá tam je, chorvátska, lokálna. Vtedy som si stiahol aplikáciu, zadal som tam kreditku a priamo cez tú aplikáciu som vedel nabiť. Čiže dá sa to aj takto urobiť. Dá sa a vtedy vlastne nabíjaš za miestne poplatky, čo teda je jedna z možností, určite sa k tomu ešte dostaneme, ako stiahnuť tú cenu toho nabíjania.
to by sme už možno aj mohli prezradiť, že aká vlastne bola tá finálna suma. To som chcel práve povedať, že prepracujeme sa už pomaly k tej sume, ktorá ti vyšla, keď si sa vrátil domov, že koľko vlastne tá cesta ťa stála. Dobre, čo sa týka tej ceny, tak tam treba sa na to pozrieť z niekoľkých pohľadov. Vychádzajme z toho, že pretože ja vychádzam s nejakou plnou baterkou. Hej? A teraz tú baterku treba z niečoho dobiť. Myslím, že si vieme potvrdiť, alebo vieme si tu odsúhlasiť, že elektromobil nie je pre každého a väčšinou sa hodí k niekomu, kto sa vie doma nabiť, pretože to je úplne najideálne riešenie, najideálnejšie riešenie. Máš doma wallbox, dobíjaš sa doma a dobíjaš sa buď za cenu domáceho nabíjania, čiže domácej elektriny, alebo v ešte úplne najlepšom prípade máš vrt na streche, fotovoltiku a dobíjaš sa zadarmo z fotovoltiky. Čiže vychádzajme pri tom prvom, že som sa nabil z fotovoltiky. V tom prípade to vyšlo... Má niekto to konečné číslo? Týmto chcel Pálko povedať, že patrí k tým, ktorí si môžu dovoliť elektrické. To nie je to pre každého, Ja ale pre mňa áno. Ja bývam v paneláku, čiže... Akože Ja to mám v poznámkach, že 92 eur a 42 centov na nabíjačkách versus 65 eur 30 centov reálny náklad trasy. Presne tak, čiže 95 eur to bola cena, ktorú som zaplatil za nabíjanie. Treba povedať, že táto cena je cena zahraničného roamingu z SE Drive. Nie je to úplne najlacnejší spôsob, ako sa dá. Určite ešte si povieme, že ako na tom ušetriť. Každopádne je to najpohodlnejší spôsob, ako cestovať. My starší si pamätáme, ako to bolo s paušálmi v Európskej únii, keď si mal ešte zahraničný roaming. Hej, tie zahraničné minúty boli mega strašne drahé. Zatiaľ je to takto s tým nabíjaním v rámci toho zahraničného roamingu, čiže treba akceptovať tú cenu, ktorá je, to je 79 centov za kWh. 65 eur je cena, keď si odpočítaš to, čo ti zostalo v baterke. Čiže mne zostalo niečo okolo 40% a to keď si odpočítame, čiže nabil som to, ale nevyužil som to. Čiže... Na cestu domov, alebo keď si sa vozil po Splite. Dobre, ale my rátame, že koľko stála cesta tam. Čiže tá cesta tam stála 65 eur s tým, že počítam s tým, že som nabíjal z fotovoltiky. Keby som nabíjal za cenu domáceho nabíjania, čo je zhruba 14 centov za kWh, to prirátajme ďalších 90 eur, čiže dostaneme sa na cenu 75 eur. Keby sme to porovnali s benzínovým autom, ktoré má spotrebu zhruba 7 litrov na 100 kilometrov, tak sme stále 30% pod touto cenou. Čiže je to ešte aj ekonomicky výhodnejšie a pritom som išiel tým naozaj najpohodlnejším spôsobom, ako sa dá cez zahraničný roaming. Dobre, čiže 30% sumou lacnejšie než cesta spaľovacím motorom. Benzínovým motorom, ale koľko času viacej si strávil? O koľko sa ti predĺžila tá cesta v konečnom dôsledku? O deň. Oh my God. To je ťažko povedať, pretože... To je ťažko povedať, pretože ako sme sa už bavili, tú prestávku si musíš dať, áno. Že či ideš benzínovým autom alebo dieselovým. Áno, asi pravdepodobne aj na spaľovacom motore si dáš napríklad presne hodinovú pauzu na obed. Ale viem ti povedať, že koľko som strávil na tých nabíjačkách. A to bola zhruba 1,5 hodiny. OK, čiže keď rátame, že aj klasická rodina na spaľováku strávi hodinu, takže pol hodinu navyše si sa zastavil. Čo nie je také kritické, čo za tých 30% tých nákladov asi stojí. Čo si o tom myslíš? Vieš čo, v princípe áno, toto má reálny základ, ako je to úplne v pohode. Všetky tie časy, to je... Nemyslím si, že to je nejaký problém. Skôr ja vidím to, že si obmedzovaná tým autom, že teraz musím ísť zastaviť. Mám to naplánované, aplikácia mi to ukázala, musím sa zastaviť. Deti, stojíme, aplikácia ukázala. Toto tomu 3-ročnému, 4-ročnému dieťaťu nevysvetlíš, hej? Čiže z môjho pohľadu je jediné toto také svojím spôsobom obmedzujúce, že jednoducho musíš na to pripraviť celú rodinu, že budeme stať nie tam, kde by sa nám to hodilo, ale tam, kde potrebuješ. Ale inak, ako to, čo Pali hovorí, má hlavu aj petu, vieš. Chápem, áno. Keď máš doma elektromobil, tak si na to zvyknutý.
Hej. Proste Áno, hej. už si Áno, máš naučený pravdu. sa takto voziť. No. Nie je to pre teba nič nové. Akože mňa to vôbec nejako neobmedzuje, pretože ja viem, že idem elektromobilom. Lebo máš Viem, veľké že deti, prečo. no? Viem, že prečo a proste viem si to naplánovať dopredu. Jasné. Ale ešte k tej sume, to teda znamená, že tebe v splite zostalo 40%, čiže ty si musel dobiť tých 60, aby si mal 100 na tom zahraničnom roamingu. Takže tá cesta späť vyjde drahšie kúsok. Tá cesta späť vyjde drahšie, pokiaľ nabíjaš na zahraničnom roamingu. Ale takisto ako ty vieš nabiť si doma z fotovoltiky, keď ideš na dovolenku, tak teraz sa dostávame práve k tomu, že aké sú možnosti ušetriť. Jednak nemusíš ísť cez zahraničný roaming. Ako som už povedal, vieš si stiahnuť aplikáciu lokálnych nabíjačov. Jo, takže tzv. Tinder, nerobí sa srandu. Nie, lebo však ty si tam ešte písal, Pali, v tom článku, že si môžeš vybrať aj ubytovanie na základe toho, že či majú doma nejaký wallbox alebo nejakú nabíjačku. To je ďalšia vec, presne tak, že ty sa dopredu si vieš vybrať to ubytovanie tak, aby tam ten wallbox bol, alebo a dokonca ešte aj fotovoltika. Ja verím tomu, že s tým domácim sa bude dať dohodnúť a keď ti to nedá zadarmo z fotovoltiky, napriek tomu, že tú elektrínu niekde púšťať musí, no tak minimálne sa vieš dohodnúť s ním, aby ti to auto nabil za cenu domácej elektriny. Ja tam sa dostávame nie z 80 centov, ale sme na cene, ja neviem, 10-20 centov za kilowatt-hodinu. To je jeden spôsob. Druhý spôsob je po tej ceste. Vieš si stiahnuť lokálnu aplikáciu, tým pádom sa dostávaš na lokálne ceny vysokorýchlostného nabíjania. Čo sa týka Ionity... Prepáč, vstúpim ti do toho. Je tam nejaký zásadný rozdiel cenový? Tak ja si myslím, že tie ceny budú v celej Európe rovnaké. Ja som to zase až tak nejako extra nesledoval, pretože som išiel vyslovene tou aplikáciou zase eDrive. Možno aj preto, aby mi to nebolo ľúto potom. Ale určite tam bude rozdiel. Zober si to tak, že na Slovensku tie vysokorýchlostné stoja koľko? 39 centov za kilowatt-hodinu. A toto je 79 centov, čiže to je, bavíme sa, dvojnásobok. Ale možno, že tak ako s tými telefónmi, vieš, že jednoducho Európska únia to zlúčila a za roaming sa neplatia nejaké zásadné rozdiely. Vlastne teraz sa neplatí nič. V rámci Európskej únie zrejme to nebude dlho trvať a zjednotí to Európska únia aj v tomto prípade a bude tá cena rovnaká, ako máme. To by bolo super. No. Čiže toto je ďalší spôsob. Vieš získať tie nabíjacie kilowatt-hodiny za lokálne ceny. A potom tá cena zase pôjde o fúzik nižšie. O fúzik nižšie, hej, čiže my sa kľudne vieme dostať aj na polovicu. Čiže nie 75, alebo teda 65, ale ty vieš sa tam dostať za 30 eur. Čiže v podstate, akože keď to veľmi budeme fabulovať, tak ja viem za 100 ísť Chorvátsko tam a späť. Áno. Ešte raz to slovo, fabulovať? To sa tak nehovorí? Asi hej, ja neviem, čo viem. Nenechaj si rozkývať stoličku. Ale na toto by som ako moc nestavil, že za 30 eur sa odvezieš hore-dole. No ale za stovku. Nie, za stovku som povedala. Prepáč, za stovku. 30 cesta tam a 30 späť. A keď som ešte k tomu pridala tú fabuláciu, takže 50 tam, 50 späť. Ako veľmi reálne. No, vidíš, tak, čo? To ale podľa mňa ja už nedožijem. Dobre. No nie, však teraz som ti povedal, že ako to dosiahnuť. Ja viem, len vieš, sme sa bavili o tom, že keď sa zjednotí tá cena v rámci Európskej únie, tak je to akože reálne. Len vieme, že tieto procesy netrvajú týždeň, netrvajú ani mesiac, kým sa toto celé ujednotí a kým to prejde všetkým tým, čo má, tak to vždy nejaký rok, 2, 3 trvá. No ale dobre, budeme si držať palce, aby to bolo čím skôr. to vieš tým, že si stiahneš tú lokálnu aplikáciu. Hej, jasné. A vtedy platíš tou aplikáciou a máš lokálne ceny. Dá sa to tak. Čo sa týka Ionity napríklad, tak tam je zase ďalšia možnosť, že vieš sa dostať na polovičné náklady. Keď si stiahneš mesačný paušál, alebo teda ty keď máš paušál zaplatený u nich za 12 eur, tak vieš čapovať, dobíjať za polovicu. Čiže dobre, 12 eur zaplatíš, ale potom už nabíjaš za polovicu a ten paušál si vieš zaplatiť iba na mesiac. Čiže to je ďalší spôsob, ako sa dostať na nižšiu cenu. Ale to už také riadne špekulácie, to už musí fakt človek si sadnúť a
pozrieť všetky možnosti trhu. Tam už trošku sa dávam na tú dodovú stranu, že už to začína byť nekomfortné. Ale potom si sadneš doma, keď máš auto so spaľovacím motorom, otvoríš si nejaký Google Maps a kúkaš, že koľko tam stojí ten benzín. Aha, tu nebudem tankovať, tu budem... No, vidí, Nie, už akože riešime somariny z môjho pohľadu, ale to, čo Paolo hovorí, je fajn, len aplikácia sem, aplikácia tam, zrazu mám v telefóne toľko aplikácií, že... Ale akože to je asi tiež téma na ďalší podcast, ale akože tým smerom ideme. Že to je akože reálne budúcnosť. Asi hej. Takže to Asi nič neurobíme. Asi hej, no hovorím, že ja som v tomto kontexte, alebo v tomto smere asi starý, aby som to ja riešil a teraz si stiahoval nejakú ďalšiu aplikáciu a potom ďalšiu aplikáciu. To chcel počuť, že? Áno. Ale nie si. Koľko si vravala, že to máme 40 minút, končíme. Ešte mi povedz, lebo veď si otestoval niekoľko aut na takéto dlhé trasy, to je taká, mám pocit, tvoja záľuba. Spomínal si s Hyundaiom do Slovenska si šiel. On sa tým do Týra, no. Chorvátsko s Enyaqom. Keď máš rebríček na nejak takto aut, tak kde by si dal na akú pozíciu práve ten Enyaq Coupe? Ako dovolenkové auto? Enyaq Coupe má na dlhé trasy jednu drobnú nevýhodu a to je 400-voltová architektúra a to je to nabíjanie tých 165. Uh-huh. Keď ideš v rámci Slovenska alebo Československa alebo Slovensko-Poľsko, tak je to v podstate jedno. Pri tých 800 kilometroch tam už by to chcelo 800-voltovú architektúru a rýchlejšie nabíjanie, čiže Hyundai Ioniq 5, s ktorým som bol v tom Slovinsku, ktorý sa dokáže nabíjať 240 do 250 kW, to je to isté, ako keď ideš na spaľováku. OK. Fakt, že to je rýchlosť. Ešte jedna vec v tomto prípade, aby sme nezabudli, aby ľudia vedeli, že keď sa blížiš alebo máš to naplánované cez aplikáciu, najlepšie je naplánovať si to cez navigáciu v aute, pretože to auto sa na to pripraví, predhraje batériu a tým sa vlastne znižuje ten nabíjací čas. Čiže toto je ešte z môjho pohľadu dôležité. Neviem, či toto aplikácia dokáže tomu autu povedať, že začni si predhrievať baterku, blížim sa k nabíjalke. Toto je skvelý bod, lebo presne takto to treba robiť, aby si vedel čo najviac optimalizovať nabíjací výkon. A ten nezávisí len od rýchlosti nabíjacej stanice, ale aby aj si auto nachystal. Tak, aby si auto prichystal. A možno ešte na záver, teda verím, že naši poslucháči, ktorí sa možno inšpirujú týmto podcastom, že si vyskúšajú tú cestu na elektromobile, na nejakú dovolenku, či už ďalej alebo bližšie. Nezabudnite na aplikácie. Ja sľubujem teraz verejne, že všetky tie aplikácie Dodovi stiahnem do telefónu. Každopádne povedz mi, Pálko, čo by si odkázal možno takto ešte nepoboskaným ľuďom takouto cestou na elektromobile? Na čo si dávať pozor, nejaké také body? Uh-huh. Ja by som tú cestu plánoval dopredu. Naplánoval by som ju cez aplikáciu, ktorá sa špecializuje na plánovanie dlhých trás, alebo teda trás pre elektromobily. Každopádne treba si pozrieť aj, že či tá moja karta, ktorú idem používať v zahraničí, že či platí, alebo či sa s ňou dá, či sa dá používať práve na tých miestach, kde mi tá aplikácia odporúčila. Určite by som si vyberal na nabíjanie miesta, ktoré sú s vyšším výkonom, pretože pri dlhšej trase je lepšie využiť maximálny potenciál aj auta, aj tej nabíjacej stanice, aby sa skrátil ten čas. Vyberal by som si miesta, kde sa dá najesť, kde sa dá dať káva. Vyberal by som si miesta, ktoré majú náhradný spôsob platby. Uh-huh. A nabíjal by som viacej ako treba, hlavne v zahraničí, hlavne keď ste ďaleko od domova, pretože nechceme sa stresovať s dojazdom 3 až 5%. Je lepšie prísť s tým 30-40% dojazdom niekde. To je jedno, nech je tam aj nabíjačka, ale proste ten pocit, že si v kľude, že nemusíš sa naháňať. A samozrejme, že tieto dlhé trasy, to nie je kvalifikácia na Nürburgring. Áno, ukludníme sa všetci. Ja keď idem na dovolenku, ja idem na spotrebu vždy. Všetci sa ukludníme, ideme na dovolenku. Ideme na dovolenku, presne tak.
Ja som ešte jednu vec som chcel povedať, Pali, mne sa veľmi páčil ten moment, ako si povedal, že došiel som do Maďarska, vyskúšal som si tú kartu. Toto je z môjho pohľadu takisto celkom dôležitý moment, aby bol človek taký pokojný, proste aby nebol zbytočný stres. Áno, toto je tiež veľmi dobrý tip, treba si to vyskúšať, áno, funguje, nie, nefunguje. No. Dobre, ja si myslím, že sme obsiahli asi všetko, čo sme chceli. Ďakujeme, že si prijal pozvanie a že sme mohli možno priniesť naozaj tému, ktorá si je, myslím si, v júli, v auguste aktuálna, takéto dovolenkovanie. Ja pevne Ďakujem verím... za pozvanie, prídem hocikedy. veľmi, veľmi príjemná atmosféra. Tak my sme takí pohode, že? Také duo. Hej. Ďakujeme, že ste si nás zapli a veríme, že sa čoskoro budeme počuť a vidieť opäť zas. Majte sa krásne. Dík, Pali. Ahojte.